Čo je to exlibris? Exlibris doslova znamená z knih niekoho, v voľnejšom preklade by sme povedali z knižnice niekoho. Má podobu malého grafického listu s menom alebo monogramom a osobnou značkou vlastníka. Symbol zvykol odzrkadľovať osobnosť, záujmy alebo profesiu vlastníka a vlepoval sa na vnútornú stranu dosky knihy na tzv. Predsádku. Najčastejšie išlo o drevority, neskôr, tak ako v našom prípade, o linority. Okrem praktickej hodnoty mala aj umeleckú hodnotu a stal sa obľúbeným u zberateľov podobne ako známky alebo pohľadnice. Rozkvetu sa tešil najmä v časoch renesancie a bol symbolom prestíže a vzdelania svojho majiteľa. S exlibrismi sa môžete stretnúť dokonca aj dnes, a to napríklad v knihách knižnice Juraja Fandliho v Trnave. Autorom tohto exlibrisu je známy grafický dizajner Miroslav Cibár. A čo by zobrazoval váš exlibris? Za možnosť natáčania záberov historických kníh ďakujeme Múzeu knižnej kultúry, ktoré nájdete na námestí svätého Mikuláša v Trnave.